Ľudia na internete sa podelili o najbizarnejšie rozhovory, ktoré si vypočuli nechtiac alebo úplnou náhodou. Vyberáme teda zo pár z nich. Mierumilovne vyzerajúca babička v potravinách sa zdôverila susede. Táto rodina išla do dobrých sračiek, kým som bola v base. Koniec citátu. Ďalší rozhovor, pri ktorom tri slečny v reštaurácii príliš nahlas rozoberali rande jednej z nich. Bol taký nízky, že by mohol nosiť moje rytné polky ako klobúk. No a napokon rozhovor, ktorý si niekto vypočul zo susedného balkona, kde sa bavila babička so svojou vnúčkou. Babina, aha, mačička. A babina na to, mám 80 rokov, vieš, koľko pondia tých mačiek som už za život videla, neotravuj. To je inak hrozné, no, keď niekto tak... Zachytí nechtiac. Hej, ale ja si napríklad aj pamätám bizarné debaty ešte z môjho detstva. Ja si pamätám, že keď som bol ešte v škole alebo školke, tak však neboli mobilné telefóny a keď sa mi náhodou niečo stalo, tak učiteľka volala na pevnú linku mojej mame a ja som to počul, že pani Satmári, že váš syn má vysoké horúčky a moja mama, som počul tú reakciu, že a čo mám ja robiť? Ja som doktorka. Tak už chápem. Keď sme boli na ihrisku, lebo však ihriska za socializmu, to nás chcelo zabiť. Hej, to tie kolotoče železné, to tamto roztočilo nás, my lietali jak handry. Ja som aj pod jedným raz detskú lebku našiel, ale tiež som takto sa tam niekde zranil a moja mama volala, teda učiteľka znovu volala do mojej mame na pevnú linku tiež, že pani Satmári, váš syn sa zranil na kolotoči a asi ho zoberieme na pohotovosť, že mám mu niečo odkázať a mama, že tak mu treba, keď neposlúcha. A nech sa teší domov, už je otec doma, čaká aj z remene. No, tak. Ja som bola na kave s kamarátkou a pýtala som sa jej, že čo robí tvoj muž? No to, čo mu poviem. Ale stal jeden lekár, mi hovoril, že prišiel k nemu pacient a hovoril, že ja som si donedávna skoro necítil nohy. Ďakujem vám veľmi pekne, teraz už konečne viem, že ich mám. A ten doktor povedal, ale to neďakujte mne, to ďakujte sestričkám. Oni vám ich umýli, odvtedy ich cítite. Ja chcem povedať, že ja strašne rád mám takéto, keď sa človek ocitne a je súčasťou konverzácie, ktorá mala byť len pre súkromie, alebo teda mala byť... A ja som prednedávnom bol na východe a išiel som v autobuse a za mnou sedel, ja som sa musel v istom okamihu toho rozhovoru obzrieť, lebo som bol zvedavý, že kto to je. To bol nejaký v mojom veku 40 plus ročný chlap, ktorý mal telefón a bol to taký ten rozhovor, ktorý že chcel ukončiť a nešlo to. Mm-hmm. Že on tak volal, no však dobre, no hej, Zlatičko, však o 15 minút dojdem domov, môžeme sa porozprávať, keď dojdem. A som videl, že asi to nejde. No však, no nie, nebudem ja. Alebo tak, no tak, dobre, tak dám si, tak dobre, tak stretneme sa u teba, no. Dobre, tak však objednaj niečo, tam, tak mne je jedno, čo však si dáme. Nie, no ale nie, ja nebudem u teba spať. No, nie, však som ti vravel, že mám rannú zajtra. No to kto pôjde vyvenčiť psa? No tak povedz bratovi niekde, však. A však som ti už vravel minulý týždeň, že toto, no. Ale však môžeme to prebrať, keď prídem domov, však o chvíľu som už... No a čo, pizzu? Ja nechcem pizzu. Tak zober Áziu, keď môžeš, no ale však prebereme to. A počkaj, takto to išlo, že 4-5 zastavok. Ja si rájem prebo a chudák, nevedel to ukončiť. A už som sedal, že som zvedavý, že toto... A najväčšia veta prišla, keď vystupoval, lebo už som videl, ak sa postavil, tak prešiel okolo mňa, tak ospravedlňoval. A teraz hovorí, no vidíš, no. Tá dneska ráno mi mama dobila mobil a zaž mám prevoláno. A... Prešiel na košický akcent po poslednej vete. Lebo tak to povedala, to bolo tak krásne, vieš, že... Počúvajte mne. Poprvé, že mu mama dobíja mobil ešte v 40-ku. Ja som iné chcela povedať, ale si ma hrozne s tým inšpiroval, s týmto, že... Počúva, že niekto je taký, to nevie povedať, už vie, že dosť už.
Môj muž je takýto typ. My sme išli raz z nejakého nákupného centra a už sme nastupovali do auta. Ja už som sedela v aute. On bol ešte teda pri aute vonku a prišiel k nemu nejaký chlapík a chcel mu predať brúsku na nože. A môj muž, hej, ďakujem pekne, nie my máme doma, ale toto je elektrická, ďakujem veľmi pekne, aj my máme doma takú elektrickú, netreba ďakujem. No ale toto je zo špeciálnej oce. Áno, my máme takú, no ale toto aj vidíte, ako tu máte farebne, že kde dopredu máte. Áno, my to tiež doma. A ja tam sedím v tom aute a tento môj dobrák tam s ním debatoval a tak už mi to potom nedalo, tak som sa tak naklonila k tomu jeho okienku, kde stál a hovorím, prepáčte, teda za výraz a hovorím, prosím ťa, už skonči, nech si to strčí do ryti a poď už. A ten chlapík sa spoza neho tak vyklonil, pozrel sa na mňa a povedal, aha, pani Václavová, pre vás všetko, ale toto sa tam nevojde. To bolo toho. To sú tí, čo majú nervy a tí, čo nemajú nervy. Ja si ho predstavujem, jak potom došiel do tej výrobne, hovorí, neviete, to zmenšilo, mám, vedel by som o kupcovi.